To je kauza pro všechny. Zkoušel jsem dělat videa pro dospělý lidi. Fakt? Tak mě pálí huba, ty vole. Hej, debil. Fotil jsi se už někdy nahý? Ale Moniku nechci ani vidět. Řešila i Evu a Emíra. Toto zakážem už od budoucího týždňa. Falešní lidi. Sorry, že se smějem, ale OK, berem. Ahojte priatelia, tak ja vás vítam pri ďalšej časti mojej show Kauzičky z farmičky. No a dnes tu budem mať špeciálneho hostia. Nie špeciálneho len osobnosťou a charakterom. O tom nepochybujem, že je, ale špeciálneho aj oblečením. No a asi tušíte, o koho sa už jedná. A dnes tu je Zdeněk. Zdeněk se vás, alias Viking. Čau, čau. Ty kokos, tak toto je, úplne sa cítim teraz tak dubovo, že sklopujem ho pri sebe. Vyzerá to inak brutálne. Díky mu, díky mu. Tady toto jedlo taký vypadá dobře. Vieš, Deniek, prvá vec z mojej showke je jedlo, keďže na farme ste mali trošku obmedzené jedlo a menej ho bolo, takže vždy vás tu tak pekne pohostím. To je super, to je super. Tak ten pták som tam jedl poslal. OK, tak poďme rovno na to. Vysvetlím ti. Mm-hmm. Videl si už? Asi si videl nejakú časť, spomínal si mi tejto šovky. No áno, videl. Takže klasicky máme tu chili, krydelka od jednotky po peťku, stále sa to priostruje. Ješ a do toho ti dávam otázky z farmy a ty na nich pekne odpovedáš. Super. Pravdivo, rýchlo, stručne, takže budem trošku pikantný, ak sú tieto krydelka. Takže si pripravený? Som pripravený. Dobre, tak bez zbytočných rečí, Zdeněk, ideme na to. Takže môžeš začať od jednotky a ja začínam. Čo ťa prvé napadne, keď poviem slovo farma? Falešní lidi. Sorry, že sa smejem, ale OK, berem. OK, keď hovoríš, že falošní ľudia, tak kto bol podľa teba najväčší intrigant na farme? Stanka. Stanka? Podľa mňa áno, Stanka. Prečo? Hrala tam nejaké vztahové hry s Mirkem a zároveň tam aj s Amazonkou začala řešiť nejaké veci. Prišlo mi to takové divné. S Amazonkou? Kto je Amazonka? Vysvetli divákovi. Amazonka je vlastne Evička naše. Takže říká mi Amazonka, že je to veľká bojovnice. No a podľa mňa tam niečo řešila aj s Amazonkou, tak ja neviem. Tak... Fakt? Tak to je taká novinka aj pre mňa teraz. Hej. Takže riešila aj Evu a Emíra. Áno. Více menej to bola taká milostná trojka, ale jen dva lidi byli na holky. OK. Čo ty a Jozef? Jozef, to je kauza pro všechny. Jozef, to je debil. Určite ho po farmě nechci vidět, ale nepřeju mu nic těžkého, ale fakt na farmě byl debil. Můžu říct, že jeho chování a myšlení bylo horší než to moje oblikání. Takže a preto ti dávam túto otázku, lebo moc ste tam nevychádzali, tak možno preto je taká trošku kontroverznejšia otázka. My sme byli jak dva kohoti na jednom smetišti, takže... Ale jo, tak husi zahnal dobře, takže... Dobre, Viking, tak ideš na dvojku. Na dvojku, jednička nepadla. Štepeči, jednotka v pohode? Jednička v pohode, vezmu sa im to sami s tak, papričkami. Taký chlap ako ty, Viking, tak myslím si, že by to nemal byť. Sami sa im s tými papričkami. Kto je vlastne Viking, keď už sme pri Vikingovi? Ako ty, ako osobnosť a prečo Viking? Nie je to síce taká farmárska otázka, ale myslím si, že ľudí to určite zaujíma, keďže si... Myslím si, že si bol najviac výrazný človek na farme skrz aj tohto charakteru vikingského. Tak Viking to je vlastne pojem, to je bojovník. Že ho to bude ako bojovníka, ne ako, že si měl mákra, že si má, že si říkám Viking, jo. Vikingové dávno vymřeli, šli vezmeme takhle, ale je to prostě pojem bojovníka nějakého člověka, který se nebojí, má rád nové výzvy. A hlavně já jsem vždycky férový na té farmě. To bylo jedno. Že je to pro teba taký symbol, či prečo si vlastně spojil toho Vikinga so svojou osobností, že kde to má nějaký původ? Býval jsem křesťan, ale po další době jsem prostě začal hledat nové náboženství, nový směr. Načal jsem pohanské věci a to pohanské věci tam mě hodně zaujaly ty Vikingové, protože vlastně byli bojovníci a zemědělci zároveň. Dám si je, já. Byš, pálí to už, já. Jsi jedničku, už nezvládneš. A Vikingové mě zaujaly tím, že vlastně bojovali, byli zemědělci zároveň, ale oni dobývali země pro bohatství, ale pro to, aby našli nový území, na novou osídlení. Jo. Že skôr išli kolonisté za poznaním niečoho nového. Áno,
Že charakterizuje to aj tvoju osobnosť, že stále si taký, že možno hľadáš, nové veci objavuješ, skúšaš. Keďže máš asi za sebou zaujímavý príbeh, skrz všetkého to už asi trošku ľudia aj vedia, no, cez farmu. Tak hľadám nové miesta, chcem hodiť na bydlení, neplením, neznásilňujú, ale proste hľadám nový styl, nový smer v živote, kde sa usídliť, kde sa proste usadiť, nájsť si rodinu. Moje budúcnosť si predstavujem niekde v nejakým malým mieste žiť, byť niekde u lesa, bych mohol si vydať o víkendu do lesa, mieť príjemnou ženu, fajnou, žiadnu ne barbinu umělou celou, to mi netankuje, aby měla čtvrky prsa a byla celá napíchaná botoxem. Mm-hmm. Se pak člověk bojí na ňu šáhnout. Na někoho konkrétného naráže z farmy teraz, alebo? Ne, vůbec. Čo ty a ženy na farme, keď už jsme tri tých žena. Já a ženy na farmě, no vzhledu to bylo tabu, ale začali chodit nový a nový tváře. Myslím si, že by sa mi to našlo novýho, ale Moniku nechlo ani vidieť. Keby si si mohol vybrať jednu farmársku ženu, ktorá by to bola taká, že OK, túto babu z farmy, čo sa týka charakteru, vizoru, túto babu chcem s ňou stráviť zvyšok svojho života. No poď na trojku, lebo ťa predbehnem, tak ty si tu vychutnávaš, to nie je čas, ja dostávam plné. Páli to, tak nech zakecávať, ja musím řešiť niečo, sme za jednou jedinou. Ja také maličké si dám, lebo už štiplava, na to začína rezať. Jako kdybych neměl hladit na to, jestli zadaná nebo to. No jasně, můžeš být soci kterou. Tak lunu. Lunu? Lunu, palivo. To tě zaštipalo kvůli tomu, že jsi upřímný. Hej. Takže vybral bys si lunu na taký společný život. Palivo to udělám. To zajímavé, to cibulová spa. No. Ale chci už asi trošku víc toho pikantného. No ja som mal hodne, nemal aké kosy. Je to trojka? To je trojka teda. Trojka. No Luna má stejné myšlenie jak ja. A celkové, nemáš mlíko? Mlíko nemám, ale príliš veľa tu bolo toho. Zajaz tu chvede. Je to zakazané počas toho jedenia. Také pravidlo som tu dal vlastne. A to je se mnou. Kosy mal na farme najradšej. Ostaneme pri tej Lune, či bol tam ešte niekto iný? Sám sebe som mňa radšej. OK, koz odpovede k Vinko. Čo ty ako osobnosť na farme, Zdeniek? Jak si sa vlastne dostal k tomu, že OK, dám si prihlášku a idem na farmu? No, kamarádi mi hecovali, jestli bych to dal takovou soutiež. Samozrejme, že som sa říkal, budu sa stydieť, samozrejme. Neznám teda, jak to do Slovensko. Ukáž? No, akože mňa to peče už od dvojky, ja som taká babovka trošku na to. Mne začala tá trojka štipra, tá štvrka je fajn, nieko... Keby si dal z mlíko, bylo by to lepšie. Takže kamoši ťa hecli do toho, že zde nech poď. Kamoši mi hecli, že mám tam proste přijít, ako byť sám sebou. A vôbec sa nestarajú nejaký keci ostatní lidi. Jak říkám, tak to skúsim, to sranda. Když už jsem pro tu markizu dělal a pro televizi jsem dělal nějaký ty komparzy, tak říkám, pojď a kamarád mi nedělá problémy. No a už byl jsem docela šťastný, že jsem ho dostal. Podarilo se ti prenést myšlienka, s kterou si šel, že OK, idem tam, budem celý čas sám sebou. Podarilo se ti to tam, či vieš, predsa len, ako si povedal na začiatku, že je tam nejaký počet ľudí s rôznymi charaktermi, každý tam hrá nejakú svoju hru, čo je akože na reality show OK. Ale či si dokázal byť celý čas sám sebou, či ťa to trošku strhlo do tých manipulácií a taktik, ako to býva v takých show. Od začiatku som bol sám sebou, samozrejme, som bol samotář spíš. Takže som začal sa učiť nebyť samotář, nechať si aj pomôcť. To som sa hodne zmenil. Teďka řeším nejaké ty osobní vztahy so ženami, takže doufám, že to taky nejak změní, protože už to štve. No čo si hovoril tam, že 9 mesiacov si nemal ženu. No. A že ani sa neobjímaš s babami. Zdeněk prišiel dnes a Ksenka klasicky ako stále privítanie a Zdeněk, že nie, nie, že nie, tak prečo tieto zásady? Ale sem tam je to leto na té farmě, mě to líplo, musíš, že fakt ako... Když už psychicky tam máš před sebou pěkné ženy. Prostě mám zásady takový, že se neobjímám málo kdy. A objímám se pak jako s ženama, které opravdu naši dobu znám, nebo
Sú kamaráti. No, ale čo, akože držíš celibát teraz, alebo ako to? Momentálne držím si celibát, zatím sa nenašla... Cielenie? Ideme tomu, že cielenie. Odmítal som nejaké ženy cielenie a čakám na tú pravou, že sa nejaká ukáže, ktorá ma fakt zaujme. Tak na farme si odmítal aj Moniku. Monika nie zaujímavá. Ten váš vzťah bol celkom zaujímavý, dosť často si to tam spomínal, že Monika, že si mal pocit, že Monika po tebe jde. Říkám to správne často. Monika po mne šla furt, nukáva nohama. A ty si odovával celý čas. Tak presne, udiam si ustupci celou farmu, ne, že mám malýho, ne, říkám, říkám. Že mi palí celá hupa už, ne. No tak poďme na tú peťku poslední. Tak si daj se mnou. No jasne, tak už idem s tebou, ale papiričko, ja už mám berí. Neviem, mám to hodne s papiričkama. Ja mám také maličké si stále beriem. Zvykali, že to je peťky, je to... Takže Monika ne, neprebehla iskra. Ne, ze istotí možná nám nechtela ubiehnúť, ale ja som nechtel. No mi to o tom, že má veľké nos. Proste to je správa, ničak nepáli huba, ty vole. Tak to páli. No Moniku proste ne. Mm-hmm. Aj kdyby sa nám slikala a řekla... Moniku ne, ale Lunu jo. Áno, Luna. Aj Luna. A keby Luna tak šla po tebe na farme? Dal by si ju tam. Kdyby šla Luna po farme, po mne, by sa asi neudržel. Neudržel by sa, asi bych to tam normálne, že tam má kamery, kamery, ne kamery. Rozpadal bych ju jak ovci, vole. A možno po farme niečo bude. No možno sa nájde i iná taková podobná. Čiže dá sa povedať, že takýto typ ženy je pre teba? Dredy? Tak už mám je dredy, aby taká pohodová holka, tak úplne super. Určite nechcú nejakú babu s veľkýma prsama, ktorá má trojky a myslím si, že to je ako tak, když bych jel drahým v aute. Mm-hmm. Jo? To není tak, proste skromná, obyčejná holka z dedáma by byla topka, trochu potetovaná, klidně aj obličej. Čiže skôr si za také prirodzené baby ako také dorobené Lamborghini. Proste ja sa klidně nemaluje, všechno mi to nevadí, ale není moc umělá. Nikdy nebyla škaredá, Nikdy je krásná žena, ale na mě až moc umělý všechno. Mm-hmm. Nic proti ní, ale prostě mi už moc umělý. Jasné, to je věc vkusu, víš. No, třeba... Čo se tebe nepáči, někomu se může naopak. Jsem třeba pro holky moc chlupatý, že jo. Jsem zkušel Moniku odradit od sebe, tak jsem mi řekl, že mám malýho. Přitom tam je ve videu vidět, že ho nemám, tak jsem mám malýho. Ale Moniku to prostě neodradilo, však i malým se dá zdravit velký. OK, Zdeněk, tak jsme na konci. Peťka. Peťka, pána. Otázky jsem vyčerpal z farmy na úvod, takže myslím si, že boli je pikantné, ale aj se to dalo, ne? Hej, trojka začala pálit, čtvrka brutál, ale ta pětka. Papičky šli na jazyk, už to šlo máme ven. Ale zmákol si to. Hej, dobrý kúže. Dobrý kúže. Ja som promýšľal, že dám celú túto časť v češtine, aby sa lepšie komunikovalo, ale tak moja čeština je extrém, to by som asi nedal. Ja som chcel skúsiť bez slovenštiny, to by sme tak byli ešte dýl. Mohli sme si to len vymeniť, ja česky, ty slovensky. A ty vypadal, diváci nám vedeli, kto sme. OK, priateľe, tak prvú časť máme za sebou, Zdeněk ju zvládol, síce ho trošku palia ústa, ale myslím si, že druhú časť, farmárskú placku, ústa ho nebudú paliť, ale bude to taktiež zaujímavé, takže ideme ďalej, Zdeněk. No tak Zdeněk, máme tu druhú časť moje show, takzvaná farmárska placka. Asi vieš, prečo sa to volá farmárska placka. No. Lebo však klasicky múka, voda a nič viac nebolo, len to z toho sa robila placka. Takže dávam tie otázky z tvojho života, na ktoré odpovedáš áno alebo nie. Áno je voda, nie je múka. Hlava do múky, takže mám tu pripravené pre teba tričko. Nechcú. Nie? Nechcú. To by som sa čudoval, aj keby si chcel. No. A to si nechávaš? To kožené si nezničíš? No tak ja som sundám taký radši. Tričko opereš, ale toto je asi ťažšie na údržbu. Tak už áno. To daj mne teraz. Môžem si to požičať? Nie, že ono ma to natoľko teraz pohltí, že ja budem tak chodiť oblečený. Tak my si musíš pať domluviť doma. Ale to je akože štýlovka. Hej. No máš to takhle dobre. Ja si to len tak dám, vieš. Či čo mám to? Vieš, už to prejde. Tak.
Vyzeráme Kanye West. Dobre, Zdeněk, jedeme na to. Prestrelka. Áno, voda nie múka. Môžeme ísť na to? Môžem. Mal si niekedy sex s viacej ako jednou ženou naraz? Čiže trojka a viac? Ne. Volal si niekedy svoju nejakú priateľku nejakým zvláštnym menom alebo pomenovaním? Ne. Ukradol si v živote niekedy niečo? Áno! A co také, daj? Je. Víš, že sa to tak teším. No daj nejakú story zo zlodejiny. Budáku je masto v obchodí, kde som tak pracoval. Ako lidač. A som rád. Ako lidač. Čiže ty si tam pracoval ako hlídač potom, čiže vedeli, že jediný, kto tu dokáže niečo ukradnúť, je Zdeněk a cez neho nikto neprejde. Oni sa šiel krásť a pak sa nám to zamestnali. Sú podľa teba Vikingovia najsilnejší chlapi na svete? Áno. Proč? Pretože byli tak... Neviem. Stal sa ti niekedy nejaký trapas pri sexe? Áno. Aký? Usnul som. Usnul? Usnul som dvakrát. Ale akože pri akte a... Pri akte. Pri akte. Čiže si išiel a zrazu si prestal. Nie, ona šla na mne, si sedla na konička, ja som to usnul. Zobral si niekedy nejaké zakázané látky? Jaký to... Áno? Áno. Okay. Nebudem sa pýtať, aké to stačí. Sú v tvojom živote veci, o ktorých nikto nevie? Ne. Fotil si sa už niekedy nahy? Áno. A poslal si tieto fotky niekomu? Áno. Chceš nám povedať, kam si ich poslal? No, skúšal som dělat videa pro dospělí lidi. Fakt? Akože mal si na to i parťačku? Měl či jako znám sám? I parťačku som na to měl, no. Ale nějak se to stoplo. A najdeme tyto videa někde? Ne, už ne. A nechceš na mých poskytnúť do tohto videjka, aby som to tam strihol trošku? Ne, určite ne, to by sa mi na to dívať. Si zaľúbený do Moniky? Ne. Kebyže máš možnosť teraz požiadať nejakú farmárku o ruku, tak ktorá by to bola? Spomínal si mi tu dnes Peťu, tak s Peťou by si si vedel predstaviť svoj život? Áno, s Peťkou by si predstavil svoj život, samozrejme čistejšie trošičku. Áno! Áno. Miluješ ma? A toto bola záverečná otázka pre Zdeňka, ktorý vyberá ako poja. Hej, ako perníček si... Ty sa ešte nekámo. Nikoho mi pripomínaš teraz brutálne. Debila. Nie, Yeti! Yeti, nie? Kuchni. Není to Yeti. OK, Zdeněk, zvládol si to. 12 otázov, prešiel si a super. Aké sú tvoje pocity z tejto úlohy? Nepivý. Poriadna farmárska placka. Jo, Zdeněk, no a teraz si to rozdáme v dueli. Nepýtaj sa, že vákom, duel, farmársky duel, ty versus ja. Dobre. Takže, si ready? No, mám sumy. Nemusíš. Duel. No tak Zdeněk, v tretej časti nás čaká poriadny vikingský súboj. Čo na to povieš? Popoluška, ideme triediť strukoviny. Takže, ruky za chrbát, no nebojú. No. Cení. 3, 2, 1, štart! Ja
skontrolovať. Čo tam máš? Yes! Dobre, dále. Yes! Ale tam nemáš nic? Jak to je to možný? Jsem přilepil na ruku, to neplatí. Sakra. Takže Zdeněk... Takže Zdeněk, vieš, jak se hovorí u nás na Slovensku? No, nevím. Práca chvatná, málo platná. Ale to bylo, když to vypadalo. Dobre, vyhrávam 1-0, akože, fuh, mohol si si to skontrolovať inak. Dobre, 1-0 a čočka, jedeme do druhej disciplíny. No tak zde nečaká nás druhá disciplína, tak tieto kocečky ideme skladať. Vložiť do vedierka cez tieto otvory, lebo Zdeněk mi tu už hovorí, ale však ja môžem spraviť to. No ne! A mám dalšiu vychytávku, určite. Fakt? Áno. Ako? Ne. Neřeknu, to si nechám pak. Otvoriť to nemôžeš? Ne, mám dalšiu vychytávku. Geometricky to daný. Neskoušej, poznáš, uvidíš. No dobre, nechám to. Niektoré tvary sú stejné ako ty druhé. Myslíš, že srdce do krúžka? Nie. Musíš přemýšľať o toho. No dobre. No tak pripraviť sa. Zdeňku, cení. Pripraviť sa, pozor, štart! Ale čo si spravil, vysvetlím. 1-1. No to, že srdíčko je ako latina, ale když srdíčko dáš takhle, tak ti to nebude. Když ho dáš takhle. Vidíš, tak ti to nejde. Máš jen to? No ale akože si to využil, že si dával srdíčko. Ja, srdíčko jsem takhle dával tak, no. Všade? Áno. Využil jsem toho, že jsem vůbec nepoužíval sedíčko, takže jsem si jenom díval na to, podíval jsem si všechny sedíčka, navázal jsem je do čtverečku, čtverečky, do čtverečku, trojuhelník, kolečko, kolečko, a vzdal. Máš to cítnutý, kámo. OK, toto zakážem už od budúceho týždňa, takže Zdeněk to využil, ukázal mi na to a budú jasnejšie pravidla. Žiadne, každý prvok musíš do svojho tvoru. Dobre, Zdeněk. Zapojí kve, ne? Jak to říká Mira, zapojí hlavu, ne? Kto to říká? Ej, Mira říká, že zapojí hlavu, zapojí mozek. Použijí kve. Dobre, 1-1, ideme na tretí. No tak Zdeněk, tretia rozhodujúca disciplína, sa vieš ako volá? Toaletní papier, neviem. Opity hajzel. Ale keďže ty nepiješ, tak ideme na kovču. Čiže čaká náš čierny nápoj. Tak poďme na to, si ready? Sem. 3, 2, 1, start! Tak na posledné môže spíš do takú kola. Yes! Ale vyhrať zvyký kôl. Tak Zdeněk, sme na konci, duel si síce prehral, ale bol si super host, som rád, že si tu bol. Aké máš z toho celého pocity z tejto showky? Snažil som sa, ani túto show sa nevyhral. A zase som spravil chybu, lebo zase som nenechal vyhrať. Vieš, už stále hovorím, že tí, čo prídu vypadnutí, že ich nechám vyhrať, že trošku na seba vedomí. Ty si však ten Miro, tak mi nenechal vyhrať. Ale zase nie som ten typ, ktorý púšťa, vieš, duely a som taký dosť horkokrvný na víťazstva, takže asi tak. Dobre, Zdeněk, ja ti ďakujem, že si tu bol, bol si fakt super hosťom ešte raz, díky moc. Taký. Dúfam, že si sa pobavil trošku. Ja som sa nepobavil. Chceš ešte niečo na záver povedať svojim fanúšikom, ktorí to budú pozerať? No, teším sa na vás, až vás nejaký uvidím, či si budem psať na Instagramu. A inak... Nemám rád Moniku. OK, priatelia, a ja na záver, ak sa vám toto videjko páčilo, tradične nezabudnite kliknúť na odber, na zvonček, aby vám každé nové videjko hlasilo aj túto s farmármi, síce tu už bude ďalší farmár, nevieme ešte aký pozdinkový,
ale určite bude. Takže odber, like, comment, share, všetko možné, čo existuje a vidíme sa v ďalšom videjku. Zdeniek, díky moc a čaute. Čau.